12. mája po obede ožilo námestie Slovenského národného povstania v Bratislave vďaka zaujímavému podujatiu. Po privítaní predstaviteľmi zastúpenia Európskej komisie a Informačného centra Európskeho parlamentu účastníci mítingu spoločne odhalili trojrozmernú inštaláciu k nadchádzajúcim voľbám do Európskeho parlamentu. Táto maketa je jednou z 55 inštalácií umiestnených v 27 členských krajinách Európskej únie v rámci informačnej kampane k európskym voľbám. Cieľom týchto informačných aktivít je naozaj zvýšiť povedomie o Európskom parlamente a zároveň vzbudiť pozornosť na voľby do Európskeho parlamentu, ktoré sa konajú 6. júna. Súčasťou týchto informačných aktivít je aj odhalenie podobných inštalácií, ako je táto. Tu konkrétne v Bratislave sme práve dnes odhalili inštaláciu zameranú na tému bezpečnosti. S otázkou, ktorú my nastolujeme, teda koľko bezpečnosti je až priveľa. Ako vidíte, máme tu trojuholníky, ktoré ponúkajú tri konkrétne odpovede. Ako by mala vyzerať bezpečnosť a ako ju riešiť napríklad vo vzťahu k ochrane osobných údajov a k rôznym ďalším citlivým veciam, ktoré sa týkajú základných ľudských a občianskych práv. Bezpečnosť na druhej strane, ja si myslím, nikdy nie je až priveľa. Zároveň treba zabezpečiť, aby sa aj dodržiavali ľudské práva a aby sa ochraňovali ľudské dáta, teda osobné dáta o ľuďoch. Na Slovensku boli umiestnené tri inštalácie. Prvá na tému ochrana spotrebiteľa bola slávnostne odhalená 27. apríla v Trnave a druhá na tému energetika bola odhalená 7. mája v Banskej Bystrici. Ich cieľom je vyvolať diskusiu o témach, ktorými sa zaoberá Európsky parlament a ktoré majú dopad na každodenný život Slovákov. Jar je vždy takým príjemným obdobím, kedy štartuje život, kedy sa aj naša činnosť zintenzívňuje, pretože môžeme komunikovať s ľuďmi ďaleko intenzívnejšie ako počas zimy. A naozaj táto sezóna bola veľmi bohatá na rôzne informačné aktivity. Je to aj spojené s tým, že práve v máji si pripomíname každoročne Deň Európy, 9. máj roku 1950, ktorý odštartoval európsku integráciu, tak ako ju poznáme dnes. Samozrejme, tento rok bol aj špeciálny v tom, že sme si pripomínali už 5. výročie členstva Slovenska v Európskej únii. A je to naozaj taký vhodný moment bilancovať, čo nám Európska únia priniesla, čo nám prípadne vzala a samozrejme debatovať o tom s našimi ľuďmi. Našou cieľovou skupinou je naozaj široká verejnosť, takže my sme v styku s mladými ľuďmi, so strednou generáciou. Samozrejme, nezabúdame ani na tých starších, ktorí naozaj aj k téme Európskej únie majú čo povedať a hlavne vedia porovnávať to, čo majú k dispozícii dnes, akú kvalitu života majú dnes a aká bola ich kvalita života niekoľko rokov dozadu. My sme mali 18, keď bol rok 89. My to pociťujeme odvtedy. My sme Európanmi už oveľa skôr. No akorát sme naskočili na tú vlnu tej konjunktúry, takže život sa zlepšoval jednoznačne. A tých 5 rokov, napríklad otvorenie hraníc, napríklad prijatie eura, to všetko sú také veci, ktoré sa nás dotkli, samozrejme. A pozitívne musím povedať. My už sme skúsenejší starší a za tvrdej totality boli silné problémy. Ja som sa nemohol k rodine dostať na západ. K rodine. Vyslovene, sestru mám na západe a som sa tam nemohol dostať. Únia sa mi spája s slobodou. Môžeme, napríklad minule sme boli vo Viedni, bez toho, aby sme mali nejaký problém na hraniciach. Môžeme vyvíjať nejaké obchodné aktivity v rámci Európy. No euro samozrejme, ale tak to ešte je krátka doba na to, aby sme to hodnotili, či to je pozitívne alebo negatívne. My starší už akože, ja sa radím v tej generácii, u nás sa to tak ako neprejavuje, ale mladí tí majú teraz voľnosť, hej, cestovania, študovania a to je úplne super, že môžu ísť aj von študovať, čo sa bola kedy teda nedalo. Ja rada cestujem a tým, že sa to všetko odbúralo a myslím si, že aj pre mojich študentov je to veľké plus, že sa môžu pohybovať po svete. To som strašne rada, že tam patríme, samozrejme, pretože Bratislava tiež nikdy nebola len bodka na mape od Buchy, ale že sa tu robila dobrá kultúra európska. Vždycky je dobre, keď je vo veľkom celku
proste niekto. Ja som tiež z mnohých detí, piatich, takže sme boli strašne bohatí na deti, ale ja si myslím, že aj Európska únia, keď je v nej je proste veľa spoločenstiev, tak je to fantastické. Nie len Bratislavčania v našej ankete, ale obyvatelia celého Slovenska sú aj podľa oficiálnych prieskumov verejnej mienky veľmi priaznivo naklonení Európskej únii a jej inštitúciám. Napriek tejto podpore, ako aj početným dostupným informačným zdrojom, stále v značnom počte konštatujú, že o únii a jej fungovaní vedia málo. Preto aj počas tohto ročného najkrajšieho mesiaca v roku zastúpenie Európskej komisie a Informačné centrum Európskeho parlamentu na Slovensku vyšli našim občanom v ústrety a usporiadali množstvo zaujímavých akcií, ktorých cieľom bolo pútavou formou poskytnúť čo najviac aktuálnych a užitočných informácií. Tieto aktivity sú dôležité v tomto roku aj kvôli faktu, že v júni sa zúčastňujeme na voľbách do Európskeho parlamentu. Je to pre nás, občanov Slovenskej republiky, historicky druhá možnosť ovplyvniť dianie v Európskej únii. Nemáme s tým až také skúsenosti, pretože v roku 2004 sme vstúpili do Európskej únie, o pár týždňov na to sme už volili do Európskeho parlamentu. Bolo to niečo pre nás nové, možno trošku neznáme, ale práve tých 5 rokov verím, že prispelo k tomu, aby sme my ako občania Európskej únie si uvedomili, čo nám život v Európskej únii priniesol, aké máme z neho výhody, aké máme prípadne nevýhody. A samozrejme, na základe tejto vlastnej bilancie môžeme potom ovplyvniť budúcu tvár Európskeho parlamentu a budúce formovanie európskej politiky na nasledujúcich 5 rokov. Takže naozaj si myslím, že je to dôležité v prvom rade byť informovaný, pretože naozaj len informovaní ľudia sa môžu potom zodpovedne rozhodnúť.